would make it this far. They hated, they never believe me. Yeah, I would never drop the ball. I know I make it look easy. Yeah. A troška si dá postoj na širšie. Mierny šulár, brucho, nájde udierať, adribujem, držím človku pred sebou. 4, 3, 2, 1. Druhú stranu. Zažúka. Traja čo? Dobre, ideme pohyb. Zase rozhýbeme sa. Základ je dopredu vykračovať prednou nohou, dozadu, zadnou, do strany. Ktorá noha je bližšie, čiže doprava pravá noha, doľava ľavá noha, dozadu zadná noha, dopredu predná noha. A chcem, aby ste vnímali to svoje ťažisko a pohyb. To znamená, že hýbem sa na strany, jedna, druhá, dopredu, dozadu a rôznym spôsobom. Nejdem vám teraz vraviť, že ideme 2 a 2, ale idem rôzne. Dobre? Ty keď sa to učíš, tak pôjdeš raz, 2, raz, 2, raz, 2, raz, 2. Kto chce, ruky môžeme mať kľudne hore a môžete to cvičiť s rukami. Len pozor na to, keď sa hýbeš a máš už ruky hore, aby ti pri tom pohybe nepadali dolu. Čo dobre. Ozaj. Uvoľni, trošku uvoľni. Pracuj s telom, troška to uvoľni. Tie kolená uvoľni, tie kolená troška, nech ti to troška prúži. Aj tie členky. Predná, zadná, predná. Direkt, hák. Z druhej strany, direkt, hák. Potom direkt, spodok. Direkt, spodok. Teraz drž ruky proste hore, ideš priamy úder z boku, vrátiš naspäť, priamy úder z boku, priamy úder do brucha, priamy úder do brucha. No hodí, uvoľni. Pum. Striedaj ruky, keď začneš tou, tak končíš tou. A ideš zadnou. 1, 2, 3. A vrátiš sa. A znova ideš 1, 2 a 3. Dole. S telom do toho. Tak, nech tie ruky majú väčší švih. Vykloníš sa na stranu. Predstavíš si, že sa uhýnaš nejakému úderu a tou rukou, ktorou sa vraciaš, aj udieraš. Udreš. A ideš. Úhyb, úder. Úhyb, úder. Keď sa uhýnaš, tak sa nezakláňaj. Dobre, nechoď dozadu. Choď na stranu. Na jednu stranu, na druhú stranu. Čiže tu sa uhýnaš, dobre? Aj ty. Neotáčaj sa chrbtom. Tu. Tak, teraz udri. Tak, udreš a potom ideš. Len učíme zase mechaniku, telo. Dobre? Len svalová pamäť. Idem. Jedna strana, druhá strana, druhá strana a nech tom pekne dýcháš, nech je telo v tom uvoľnené, nech z toho idú tie údery prirodzene. Dobre, ideme ducking. Čiže idem dolu, tak ako stojíš v tom postoji, ideš iba dolu, ideš hore a udreš. Dolu a udreš. Predstav si, že ide na teba facka alebo hák, ideš dolu a udreš. Keď ideš dolu, nejdeš dole hlavou dolu, dobre? Hlava je stále spriamene a udreš. Dolu, udreš. Nejdeš hlboko dolu, ideš len kúsok. Koľko? Tak. A snaž sa pre koleno zadne nedávať von, ale mať ho takto dnu. Tak.
No a keď ideš dole, tak ho nevytačia von. Ideš dolu, maj ho dnu. Dopredu nemieri to koleno. Nech sa vieš z neho vrátiť, pozri, ty s tým kolenom potom budeš robiť takedy. Rozumieš, tam sú tie otočky potom, čo vyzerá ako ten oblúčik. Dobre? Poviem útok, ideš útok. Úhyb, úhyb, pohyb, pohyb. Dobre? Pripravený? OK, poďme na to, pohyb. Útok. Ducking. Trophy gotta take it out my face. Úhyb. You ain't serious, then get about the way. This is really what I do, so it's more than just a game. Ducking. Not 10. Running up the score to know I'm locked in. You ain't on the team, cause you're not him. If you ain't us, then you're not them. Yeah, you know the vibes. Been in Vládzeš? this Či game nie? winning rings for a while. Put it to the test Ľahšie. like a winner in a trial. Ain't no need to flex, cause I know you see the style. Yeah, I know you see the vibes. Útok. Všetci pôjdeme na vreci to isté a na nácviku to isté. Jeden bude vrece držať, nech vám to nelieta. A hlavne, keď on to vrece bude držať, keď ja niekomu držím vrece, tak sa aj dívam troška na toho supera a pracujem s tým, že si načítavam človeka, ako sa správa, keď ide udrieť. Dobre? Čo chcem od vás dneska je, že budeme udierať 5 rovnakých úderov tou istou rukou. Čiže pôjdem, postavím sa, nabijem si ten direkt a pôjdem 1, 2, 3, 4, 5. Postavím a idem zadnou. 1, 2, 3, 5. Idem predný hák. Nabijem si to trošku a udrem. 5. Zadný hák. Znova 5. Spodok na rebra 5. Spodok na rebra 5 zadnou. Čo je dôležité je, aby ste mali peste zovreté takto. Dobre, aby neboli ruky takto. Toto je najväčšia chyba teraz. Dobre? A takisto, keď pri tých hákoch lakeť bude dolu alebo hore. Dobre? Keď udrem, snažím sa mať ten lakeť rovno. Dôležité je to, aby tá ruka nebola takto. Dobre? Nech nejde tlak do ramena. Čiže keď udieráš ten hák a budeš udierať s lakťom dole, to je zle. Lakeť dvíham hore. Lakeť dvíham hore. Takisto, keď dávam spodok, pozor na to, aby si mal tú ruku v tom, to zápestie. Keď udieram spodok, musím ho udrieť hánkami. Keď udieram hák, musím ho udrieť hánkami. Dobre? Neudieram aj tento hák, neudieram prstami. Všetko musíš udrieť hánkami. Direkt, hák, spodok. Všetky tie údery. Chcem, aby si vnímal svoje telo, ako sa správaš v postoji, keď udieráš, či si v tých nohách pevný, jedna ruka, druhá ruka, či ťa ten úder nevracia naspäť, či netlačíš tú hlavu skôr, ako ruku vystreš, tým pádom ten úder nevystreš poriadne, takže ruka by bola vystretá pri tých direktoch. Ten hák idem, kľudne si ten hák a môžeš aj viacej nabiť, len pri tom nabíjaní pozor na to, aby tá ruka nešla za telo. Dobre, čiže tá ruka nech je stále pred telom. Bum! A udriem to stadiaľ. Dobre? Čo sa týka toho nácviku, držíme si vzdialenosť. Ak by bol taký problém, že veľmi ide ku mne blízko, môžem držať ruku pred sebou a môžem to cvičiť s rukou pred sebou. Ruku stiahnem, sú tam 4 údery a znova. Takto sa učíte vnímať dištanc. To znamená, že keď na tú ruku narazíš, uvedomíš si, že tam je problém. Tak, teraz to je dobré. A raz, 2, 3, 4. Hneď ako náhle prekážka z cesty zmizne, ideme 4 údery. Riadne to natiahni a riadne to tam vypusti. Tak, telom, hášťurku. Tak, hybu. A prednou začínaj, hlavou, prednou rukou, dobre? Tou.
A teraz ideš druhou rukou, nie? Raz jedna, raz druhá. 5. Vedela si šla po jednom raze. Poď. Daj si ten direkt na konci tak. Tak. A troška si daj postoj na širšie. Moving fast, already gone. Yeah, but you bringing me back. Try to double cross me, dog. Just let me relax. Stop assuming what we Tak, alebo tak, ale by si o tom vedela, hej? No, po druhou, poď. Výmena. No. Dobre, ešte ten lakeť musí byť tak. Nie tak. Please don't play no games with me, I promise I'm too much. Tak. A ruky hore, Janči, ruky hore. This ain't for the faint of heart, we always playing rough. Čo budeme teraz cvičiť? Budete takto vo dvojci stáť, znova pôjde časováč, to znamená, že každý bude mať svoj čas a budete tieňovať. Tu prichádzame troška do kontaktu s realitou, že oproti mne stojí taký človek. On zase sa učí vnímať to, že naňho niekto udiera. Dobre? Nech sa troška zbavuje strachu, nech si zvyká na ten úder, aj na tú rýchlosť toho úderu a tak ďalej. Proste tu neverbálne prejavy, keď človek ide udrieť. Ja si tu budem skúšať kombinácie úderov a takisto aj pohyb. To znamená, že hýbem, mám čas, hýbem sa, troška si to pripravím v sebe, prídem k nemu, udriem kombo. Udržujem si bezpečnú vzdialenosť. Dobre, to znamená, že vždy ostávam pred ním minimálne krok. Chcem, aby ste tie údery udierali plnohodnotne. To znamená, že keď dávam direkt, ruky pekne vystrem. Keď dám hák, rukami zase nepreletí neviem kam. Dobre? Mierim solár, brucho, brada, solár, hlava. Kombinujem to, môžem sa vykloniť na stranu, udrem to zo strany, vrátim sa späť, udrem, prechádzam do strany, udieram. Hlavne, nerobím zložité veci. Idem 2-3 techniky maximálne, alebo iba jedno kolo, druhé kolo, druhú. Nech si to lepšie zapamätáš. Dobre? Teraz si daj Alex dole ruky. Tak, nemá kde udierať, nech si môže vybrať to. Trošku, vieš? Môže si kľudne aj svoje kombinácie vymyslieť. It ain't love, I needed a vision, I needed ambition, I needed a mission to be the submission with no intermission. I see the collision, the crash of the distance, they coming off track, no. When they ask what's the motive, don't talk, I just show them. They all about to see what I mean in the moment. I gotta keep going, I'm shaking the dice and I'm keeping it rolling, they already know. Ain't got no other plans, you don't need to understand, ayy. Ain't on overtime, you don't need to understand, ayy. You just show them how to do it when you don't know what to say. Tell me how you plan to win. Idem driblovať a driblujem, držím loptu pred sebou. Idem ľahko do tej lopty, tu prúžim v tých kolenách. Dobre, to je to, čo som vám vrala na začiatku, že od vás chcem. Čiže prúžim v tých kolenách a idem ľahko dopredu, dozadu, respektíve pohybujem sa tak, ako mám tú loptu, ako sa hýbe ona. O, 5, 4, 3, 2, 1. Šťastný nový rok. Stále každý tréning, a keď to opakujem, zoznamujem sa s tým pohybom lepšie a lepšie a lepšie a lepšie a lepšie. OK, už po nejakom čase viem vnímať aj ruku, aj telo naraz, tak začnem vnímať trošku ešte do toho tie nohy, potom sa začnem hrať aj s tým ťažiskom, dobre? A postupne od tej ruky prejdeme k nohám, lebo všetko je to vlastne od dvoch hore, dobre? Čiže sa to učíme naopak od ruky k nohe, ale v skutočnosti to od nohy k ruke, napríklad, len čo sa týka toho úderu. Dobre, telo si to pamätá, takže pozor aj na také, že extrémne zlozvyky, ruky dole, nohy za sebou, dobre, ruky vytočené zle, dobre. Také tie hlavné veci, ja vám to vždycky poviem, vždycky vás na to upozorním, vždycky poviem len pár vecí, aby ste sa na to mohli sústrediť a vnímať to v celom tréningu, dobre? Ďakujem za tréning, vidíme sa v útorok.